Ahojte, vítam vás pri novom videu. Pri prieskume areálom bývalých vojenských kasární sme objavili ešte jedno zaujímavé miesto. Našli sme tu amfiteáter a sami vidíte, že hlavné pódium bolo už dosť zničené. Takisto sedadlá boli už dosť zarastené a prístup k nim bol už veľmi ťažký. Takže asi je už len otázka času, kedy si túto časť zoberie príroda naspäť. Hneď vedľa amfiteátru sa nachádzala budova divadla, ktorá sa mohla využívať aj ako kino. Ako môžete vidieť, budova už nie je v najlepšom stave. Ako uvidíte, tak steny sú už posprejované a niektoré už aj dosť plesnivé. Veľa okien je porozbíjaných a takisto stoličky sú povytrhávané. Toto divadlo mohlo mať kapacitu odhadom tak niečo cez 200 miest a je vlastne otázne, či ho využívali len vojaci alebo aj širšia verejnosť. Pod pódium sme objavili aj staré premietacie kotúče s filmami. Premietanie filmov bolo v minulosti čisto mechanickým a optickým procesom a v súčasnosti sa všetko robí digitálne. Filmov bolo po zemi pohádzených naozaj dosť a teraz sa vlastne presúvame do ďalšej miestnosti, ktorá vlastne bola asi vstupná hala. Zaujímavé je, že hlavný vchod ostal zavretý. Táto miestnosť s výdajným okienkom mohla slúžiť na vyberanie vstupného. Stena pri okne bola úplne plesnivá, no ako uvidíte, tak na vyšších poschodiach to bolo ešte horšie. Divadlo malo aj balkóny a výhľad z nich bol naozaj pekný. Je škoda, že mesto sa nepokúsilo zachrániť aspoň túto časť areálu, pretože toto divadlo by sa dalo podľa mňa ešte využiť.
Dobrá, ešte pekne ešte. Pekný nález toto. Sa prejsť auto. A to bolo také menšie síce, ale ešte pôjdem stať auto dobre. Si dá prečo? Kotík na filmy. Saďal to je výhľad number 1, takže svetla, ktoré ostali na svojom pôvodnom mieste. Miesto. Divadlo by sme tu fakt nečakali v tomto mieste, ale zároveň sme veľmi spokojní, sme to mohli preskúmať, takže sa s vami lúčim a ak sa vám toto video bude páčiť, tak môžete odber, like alebo diera, takže čaute.